Nalieva sa na stred a rozmaže sa lyžičkou dookola. Aspoň potom zavre sa a postupne sa dotlača. Nie prudko náraz, ale postupne, aby sa to cesto roznieslo po celej tej plátni a pokiaľ je možno rovnomerne. Aby sa dopieklo a nemuseli sme to držať, privrieme to týmto účkom, ktoré tiež dotlačame postupne, že ho zhýbame, tak sa vlastne zaviera plátňa. Tak to dopečieme. Opátku podľa tanierika odrizam nožom, aby bola rovná. Zle sa mi to takto aj filmovať, aj obriezať, hej. Ale jednou rukou to pridržujem a druhou rukou to obriezam.